Je. Ako, pokiaľ by si vedel, o čom je fenomenológia. A viem. Druhá vec je, že čokoľvek iné by si ešte povedal, že o nejakom, ak si hovoríš, že o objektoch, o realite, etc. Vidíte, že používať iba nejaký ontologický systém, dávania proste im nejakú platu a to len to, ale No, teraz. No, nič. Čo môžeš realizovať? Naopak. Fenomenológia je to, s tým stále používaš fenomenológie, že ty ako si myslíš, Vládo, nečne povedať, že hovoríš, že to sú na tom, ako je teraz spalo. Neviem, čo? Ale počkaj, to musí byť také, že on to musí človek dobre vidieť, zaregistrovať a aj tak nestihnúť nič voči tomu urobiť. Chápeš? Nie je svetlo. Aj tak nestihnúť nič voči tomu urobiť. Ale kamera to neskýla tiež. Ja by som sa zaoberať napríklad náboženstvom vo francúzskej škole sociologická. No to už až vypnem. Koncepciou